Toto bude asi moja najrychlejšia video recenzia na iPhone a to nielen kvôli tomu, že som dosť nahuhňaný a celkovo rozprávať je teraz pre mňa náročné, ale najmä z toho hľadiska, že o tom iPhone moc niečo rozprávať. Ako zvyknem hovoriť, rok sa s rokom zišiel a máme tu nové iPhone 14, ktoré sú dostupné v dvoch prevedeniach. Je tu základný iPhone 14, ktorý teraz držím v ruke a práve o ňom bude toto video. A potom samozrejme sú tu aj iPhone 14 Pro. A pokiaľ ťa sa aký mám názor na iPhone 14 Pro Max a aký je medzigeneračný posun medzi 14 a 13 Pro Max, pozri si moju detailnú videorecenziu na YouTube. Táto recenzia bude trošku rýchlejšia, pretože naozaj Zatiaľ, čo v prípade pročiek je badať určitý medzigeneračný rozdiel, tak základný model... V prípade 14 cítim, že Apple ako keby tak prestupuje na mieste a nemá príliš veľa dôvodov, že prečo tento telefón posúvať ďalej. Takže ak by som ho mal nejako zadefinovať pár slovami, povedal by som, že iPhone 14 je iPhone 13 S alebo iPhone 12 SS toto asi vystrihneme. Ale aby som bol konkrétny, keď som robil aj video recenziu na iPhone 14 Pro, respektíve Pro Max, tak tam sa dalo rozprávať o nových technológiách, ako je Always on Display, je tu nejaký nový výrez, ktorý prináša novú funkciu Dynamic Island, tak O ničom z tohto nemôžeme hovoriť v prípade 14. Pretože 14. najväčšia inovácia 14. spočíva v tom, že Apple sa rozhodol, že zruší Apple 14 mini a namiesto toho prinesie Apple 14 Plus, čo je 6,7 palcový iPhone, akurát to není pročko, je to obyčajný iPhone a je to veľký. Ale poďme už konečne teda na tú iPhone 14, aby sme si zhodnotili, čo sa nezmenilo iPhone 14 je identický telefón ako pred rokom, keď prišiel iPhone 13. Jediné, čo sa zmenilo, je, že 14 je o 2 gramy ľahšia a je o 0,15 mm hrubšia, ale to sú naozaj veci, ktoré si počas bežného používania nevšimneš. Nezmenil sa ani Display, ktorý má totožné rozlíšenie ako v prípade iPhone 13, má totožnú 60 Hz obnováciu frekvenciu a nezmenil sa ani maximálny jazd, ktorý dosahuje 800 nitov v prípade bežného používania, respektíve 1200 nitov, pokiaľ budeš pozerať nejaké HDR video. Za seba môžem povedať, že keď som prešiel z iných telefónov, ktoré majú 120 Hz alebo minimálne 90 Hz display keď som opäť začal používať iPhone 14, tak moje prvé pocity boli také, že ten telefón seká. Ej. Ale není to o tom, že by tu bol nedostatočný výkon, ale presne tá 60 Hz frekvencia, keď si na ňu človek odvykne, tak potom trvá pár dní, až si na ňu opäť bude zvykať. Teraz, keď už používam ten telefon, tak môžem povedať, že nemám až taký veľký problém s tou 60 Hz obnovacou frekvenciou, ale predsa len toto je technológia, ktorá už za mňa je trošku zastaraná a je škoda, že v 1000 eurom telefóne od Apple je stále používaná. Display je totožný, totožná je reprodukcia zvuku a zanedbateľný je aj rozdiel vo výkone. Pretože iPhone 14 je prvý iPhone, ktorý používa minuloročný procesor. Nie je to úplne ten istý procesor, aký je v iPhone 13, pretože v 14 nájdeš procesor, ktorý bol doteraz používaný, respektíve je stále používaný v modeloch iPhone 13 Pro a Pro Max. Ak by ťa zaujímalo, že ako sa to odlišuje, tak 13 mala Apple A15 Bionic so 4 jadrovou grafickou kartou alebo grafickým čipom a iPhone 14 a takisto i13 Pro a Pro Max majú 5-jadrový grafický čip. Ten rozdiel, hovorím, tam nebude nejaký veľký, ale pokiaľ naozaj chceme hľadať drobnosti, čo sa zmenilo, tak toto je jedna z drobností. A druhá z drobností je, že k dispozícii 6 GB RAM, čo predstavuje nárast zo 4 GB RAM v prípade iPhone 13 a to je asi takisto jedna z kľúčových vlastností a najväčších medzigeneračných zmien. Zmenil sa aj zadný fotoaparát, ktorý má trošku iný senzor v prípade predchádzajúcej generácie a vďaka tomu dokáže zachytávať viac svetla, plus v kombinácii so spracovaním obrazu dokáže tento telefón fotiť o niečo lepšie ako iPhone 13. Počas testovania 14 som nemal v dispozícii základnú 13-ku, avšak v tomto videu si môžeš pozrieť niekoľko scén, kde som porovnal iPhone 14 s iPhone 13 Pro Max. Podobne ako v prípade iPhone 14 Pro a Pro Max, tak aj základná 14 dostala automatické zaostrovanie v prípade predného fotoaparátu a aj základná 14 ponúka zlepšenú stabilizáciu obrazu pri natáčaní videa, čo sa prejavuje tým, že môžeš potom využívať nový akčný režim a ten naozaj povedal by som, že jeho stabilizácia patrí k úplnej špičke v rámci smartfónov. A rovnako ako v prípade mojej videorecenzie na iPhone 14 Pro Max, aj teraz pripomínam, že pokiaľ budeš chcieť používať akčný režim, tak upozorňujem, že tento režim vyžaduje dosť dobré svetlo, aby naozaj fungoval tak dobre, ako má. A akokoľvek sa zdá, teda, že naozaj tie medzigeneračné zlepšenia sú úplne minimálne, tak za jednu vec musím Apple pochváliť, a to objektívne, a síce, že iPhone 14 má veľmi dobrú výdrž batérie na to, aký je to kompaktný, ľahký telefón a takisto badať určitý medzigeneračný posun, minimálne keď to porovnám teda s 2 roky starým iPhone 12, ktorý som dlhodobo používal. Aby som bol ale konkrétny, tak iPhone 14 som používal naozaj intenzívne a aj v takom prípade som ho raz za 24 hodín nabíjal po 5 hodinách aktívneho displeja a približne 2,5 hodinách aktivity na pozadí, čo znamená prehrávanie hudby alebo používanie telefónu vo funkcii hotspotu. A to je asi tak všetko, čo sa dá povedať o iPhone 14, pretože opäť budem sa opakovať. Ten medzigeneračný posun v prípade 13 14 je oveľa menší, ako tomu bolo v prípade 12-ky na 13 respektíve ako som bol zvyknutý v minulosti. Jediné, čo môžem na záver ešte raz dôrazniť, že dáva zmysel v rámci toho medzigeneračného posunu je o trošku lepší fotoaparát, ale to je pre niekoho zanedbateľné, keď si pozriete fotky. Respektíve už tá zlepšená výdrž batérie, ktorú by som definoval asi, že je kľúčová zmena, ak beriem do ohy iPhone 13, iPhone 14. Ale pre mnohých používateľov, ako... Ak sa pozrieme na to, že Apple predáva tento telefón na Slovensku za 1000 eur, tak pokiaľ by som mal dnes 1000 eur a idem si kupovať iPhone, tak naozaj by som premyšľal nad tým, že či si radšej nekúpiť iPhone 13 Pro, pretože je tam ten istý procesor ako v 14, je tam lepší displej ako v 14 a je tam aj teleobjektív, ktorý 14 nemá. Čiže 13 Pro mi dnes dáva väčší zmysel ako základná 14, ale samozrejme závisí od toho, že za aké peniaze dokážeš jeden alebo druhý telefón dnes zohnať. A pokiaľ sa ti náhodou nepodarí zohnať si iPhone 13 Pro za nejakú lákavejšiu cenu, tak potom alternatívne by som fakt zvažoval aj minuloročný iPhone 13, hoci ho Apple oficiálne nezlasnil, respektíve zlacnil ho v Amerike, ale tým, že euro išlo dole, tak európska cena začína stále od 899 eur, ale vo viacerých obchodoch som videl, že mali iPhone 13 za cenu 840 eur a možno, že vychytáš aj nejaké akcie alebo uvidíme, čo spraví Black Friday. A toto mi dáva zmysel, pretože ak sa pozriem, že dobre, mám tu 1000 eurový iPhone 14, tak za nejakých 800 eur, keď nájdeš iPhone 13, je to cenovo výhodnejší deal určite. Tak to by som to asi uzavrel, ale pokiaľ máš náhodou nejaké otázky, pod s nimi pokojne do komentára a tam to môžeme rozobrať. A ešte raz dávam do pozornosti moju videorecenziu na iPhone 14 Pro Max, pretože tam naozaj som sa viac venoval tým medzigeneračným zlepšeniam v segmente Pro, ktoré naozaj dávajú zmysel a aj inováciám, ktoré Apple priniesol tento rok, ako je Dynamic Island alebo Always on Display, ale naozaj tieto inovácie sú len pre rad Pro. Ak sa ti páčilo toto video, nezabudne dať like a pokiaľ chceš sledovať našu tvorbu aj naďalej, daj odber, nás to poteší a potom sa zase vidíme pri nejakom ďalšom videu. Zatiaľ, ahoj!